Nech vás viac netrápi počet písmen a iné limity. Nová ponuka firmy Kanovič Media z Dunajskej Stredy vám umožní návrh a tlač svadobných oznámení a iných tlačiarenských produktov v jedinečnom prevedení. Zabudnite na 10 ročia zaužívané klišé a šablóny. Naši odborníci sú vám k dispozícii s modernou grafikou a originálnymi návrhmi. Kým technológia Xerox Digital Press zaručuje stálu sviežosť farieb, ďalšie zariadenia umožnia tlač grafických prvkov aj v zlatej a striebornej farbe. Naši zákazníci si môžu vybrať z približne 70 druhov kreatívnych papierov, z ktorých dodáme aj obálky vyhotovené na mieru. Svadobné pozvánky, oznámenia môžeme podľa potreby ručne ozdobiť dekoratívnymi prvkami. K našej svadobnej ponuke patrí aj návrh a tlač vinných etikiet, kariet označujúcich usadenie hostí a kariet z menu. Aby veľká udalosť zostala naozaj nezabudnutelná, z vašich svadobných fotografií vyhotovíme personalizovanú fotoknihu alebo fotozošit a tie najdôležitejšie momenty zväčšníme na fotoplátne s nádychom exkluzivity. Uvedené služby a produkty vám ponúkame za najpriateľnejšie ceny na trhu. Buďte nároční, vybočte z priemeru.